Vianoc. Zdýchnem, natiahnem sa a odtlačím sa od notebooku. Nechal som stoličku točiť a potom som lenivo vystrčil nohu, aby som ju zastavil. Pracoval som na novom príbehu. Jeden o Vianociach a rôzach, ktoré zahrania. Bolo to dosť okúkané a všetky nápady boli už recyklované. Psychoškriatkovia, vražední santovia, hladné soby a veď to poznáte. Chcem to vzdať, ale opustil som už dosť projektov. Môj kocúr sám sa otiera moje nohy a pradie. Zdvihnem ho a on mi na minútku leží na kolenách. Niekedy mi tento život nevadí. Zostávam sám sebou a nikto ma neotravuje. Práve v takýchto chvíľach sa cítim najviac vinný za to, že chcem viac. Viem, že sa mi nič nedeje. Keby som zomrel práve teraz na svojom kresle, nikto by si to nevšiml. Pozerám sa na čas a uvedomujem si, že už je po polnoci. Stanem zo stoličky a padnem tvárou napred na posteľ. Prearanžujem si prikrývky a zavriem oči. Hneď ako sa snažím zaspať, prisahám, že počujem drobné kroky, chichot a zvonenie zvončeku. Oči sa mi prudko otvoria. Opriem sa o lakte a skontrolujem hodiny. Sú len 2 hodiny ráno. Pozerám sa z okna a vidím sneh. Sú Vianoce. Nemôžem uveriť, že som zabudol. Sneh padá tak dokonale. Skoro mi to pripadá ako môj príbeh. Znova počujem ten prekliatý zvonček a otočím sa k môjim dverám. Opatrne vyjdem z izby a rozsvietim svetlo na chodbe. Potichu zídem dole a rozsvietim všetky svetlá v mojom dome. Nikto tu nie je. Pod stromčekom si všimnem darček. Je to stredne veľká škatuľa, zabalená v tmavo-červenom papieri. Nepamätám si, že by som ju tam dal. Keď sa priblížim k boxu, kľaknem si. Opatrne odtrhnem papier. Škatuľa je tiež červená. Otvorím ju a hneď zvraciam. Je v nej môj kocúr. Jeho predtým sivé a čierne pruhované telo je teraz červené. Oči vypadli z jamúk. Jeho vnútornosti boli použité na zviazanie jeho labiek. Je zmrzačený na nepoznanie. Jediný spôsob, ako viem, že je to on, je jeho tmavomodrý golier, ktorý sedí na jeho rozcuchanej srsti. Znova zvraciam a začínam plakať. Zdvihnem mu golier. Jeho meno bolo prečiarknuté. Utekám späť do svojej izby a tresnem dverami. Na mojej stene je napísané Veselé Vianoce. Niečím, čo vyzerá ako krv. Bežím k počítaču, aby som skontroloval pripojenie na internet. Môj telefón zostal dole, takže to neprichádza do úvahy. Môj počítač sa zapne a na obrazovke sa zobrazí môj príbeh. Prečítal som si ho a začalo mi to znieť povedome. Domáce zvieratko hlavnej postavy je brutálne zabité a hlavná postava musí bojovať o život, aby sa Vianoce nepokazili. Viem, čo bude ďalej a bojím sa. Každé klišé v knihe, čo skoro ožije, všetko, na čom sa vo svojich príbehoch smejem, ma zabije. Rýchlo skontrolujem svoj šatník a pod posteľou a potom sa zvalím pred dvere. Znova začnem plakať, ale sklapnem, keď počujem niečo poskakovať na streche. Santa a soby sú tu. Postavím sa na nohy a začnem zabarikádovať svoje dvere. Počujem pomalé, ťažké kroky, prichádzajúce po mojich schodoch. Otvorím okno a vyhodím hasičský rebrík von. Bežím k batohu. Vyprázdnim ho a vložím doň notebook. Musím sledovať svojich nepriateľov. Zrazu som odhodlaný prežiť. Obúvam topánky a oblečiem si bundu. Niečo,
mi začne búchať na dvere. Prehodím nohu cez parapet a začnem liezť dole. Moje dvere sa rozletia a dnu vpadnú dvaja elfovia na soboch. Uvažujem o skoku, ale som na druhom poschodí. Prekročím teda parapet a klesám rýchlejšie. A dostanem sa asi len do polovice, kým z okna uvidím vykukovač kriatka. Vyzerá ako niečo, čo by ste videli vo vianočnom filme. Má rúžové líca, ale lesklé čierne vlasy. Kruto sa smeje a vytiahne nôž, aby mi prerezal lano. Usmieva sa a máva, keď padám dole. Najprv som sa nemohol nadýchnuť. Zúfalo lapám po dychu, než sa konečne nadýchnem. Niečo studené mi prisne na tvári. Cítim to okolo seba. Pristal som na snehu. Sneží. Zdvíha sa vietor. Ako by to začalo len pre mňa. Začnem sa smiať. Dvorom sa ozýva môj hysterický smiech. Mávam okolo seba rukami a robím toho zvláštneho snehového aniela. Postavím sa, oprášim si oblečenie a otvorím batoh. Môj laptop. Pristal som priamo na ňom. Nemôžem uveriť, že som to zabudol. Rozopnem tašku a môj počítač je rozdelený na dva kusy. Neviem ako ďalej. Nepamätám si, čo bude ďalej. Ako teraz prežijem. Nie. Hovorím si. Nenechám sa poraziť nejakou detskou legendou a posratými škriatkami na soboch. Rozhodol som sa ísť dnu zadnými dverami. Hlavne preto, že môj plod je príliš vysoký na to, aby som preliezol. Včera večer som ich musel nechať odomknuté, pretože sa očividne zľahka otvorili. Nemyslím si, že je to dobrý nápad, ale dochádza mi možnosti a čas. Pri vstupe ma víta strašná scéna. Steny sú posiate krvou. Vyzerá sviežo. Na sporáku sa varí veľký hraniec. Beriem nôž z bloku a pomaly sa k tomu približujem. Vypnem plyn a nakúknem dovnútra. Je v ňom jasne červený Santa klobúk. Prečo by si varil vlastný klobúk? Nič, čo robí, nedáva zmysel. Takto sa príbeh nevyvíja. Porušil som jedinú kópiu príbehu, takže by to malo prestať. Že? Čo ak? Keďže nie sú viazaní na príbeh, sú slobodní. Ak sú voľní, moju postavu odo mňa bude odlišovať len jedna vec. Moja postava to prežije. Pevnejšie zvieram nôž a pokračujem kuchyňou. Prechádzam obývačkou a vraciam sa k nočnému stromčeku. Súčasnosť je preč, ale pamäť a kravé škvrny nie. Znova počujem zvony. Prudko sa otočím tvárou ku komínu. Počujem niekoho potichu skandovať. Ho, ho, ho. Znova a znova. Chcem kričať a zapchať si uši. Urobiť čokoľvek, aby som to zastavil. Nie je to zábavné a ani veselé, len monotónna mantra. Chcem pod jeho zadkom zapáliť oheň, ale polená sú preč. Namiesto toho utekám hore, vediac, že ma všetci sledujú a prenasledujú. Nie som len paranoidný. Počujem, ako si šepkajú, smejú sa na mne. Nasledujú ma. Zaleziem pod svoju posteľ. Moje lakeť do niečoho narazí a cítim ostrú, bodavú bolesť. Vytiahnem záhadný predmet z ruky a prezriem si ho. Je to kus dreva. Je namaľovaný polnočnou modrou so striebornými a zlatými hviezdami. Je to súčasť mojich dverí. Moje dvere boli zničené a sú rozhádzané po mojej izbe.
Nemám sa kam inám schovať. Ťažké, rozvážne kroky stúpajú po mojom schodisku, nasledované ľahkými, rýchlymi. Tie ťažšie musia byť santové a tie ľahšie musia patriť škriatkom. Jeho soby sú preč. Pri mojich dverách sa objavia lesklé čierne čižmy a ja zatajím dých. Pomaly sa kľukatia k mojej posteli a postavia sa pred ňou. Pamätám si, že keď som bol malý, bál som sa Santu. Odmietol som si mu sadnúť na kolena, alebo mu napísať listy, alebo si uvedomať Vianoce. Pre mňa to bol len ďalší deň. Nie som si istý, prečo som sa vtedy bál, ale viem, prečo sa ho bojím teraz. Úprimne povedané, cítim, že mám právo byť absolútne vystrašený zo Santu, ak to prežijem. A čo si to nahováram? Nemám žiadnu šancu. Neexistujú žiadni superhrdinovia, ktoré by ma zachránili. Žiadna mama, ktorá by si so mnou sadla, aby mohla urobiť len jeden prekliatý obrázok. Moje meno je Oliver Green. Mám 24 rokov. Minulý týždeň som mal narodeniny. Mám červené strápaté vlasy a pehy. Som programátor. So svojimi susedmi som sa nikdy nestretol. S mamou som sa nerozprával takmer rok a svojho otca som nevidel od svojich 10 rokov. Ako dieťa som bol často šikanovaný a mám jazvy po seba poškodzovaní. Stále mám na sebe pyžamo, červeno-čierne tielko, čierne šortky a ponožky. Počujem sirény. O pár hodín zavolá moja mama. Padne na kolená a bude plakať. Ale časom bude v poriadku. Sirény sú bližšie, ale nedostatočne blízko. Niekomu na mne záležalo natoľko, že zavolal políciu. Jediný problém je, že čoskoro na ničom z toho nebude záležať. Pretože o pár sekúnd budem mŕtvy. Ďakujem, ak ste počúvali až sem. Dúfam, že sa vám vianočná creepypasta páčila. Trošku som ju upravil, pretože bola pôvodne v ženskom rode, lenže ja som začal prekladať v mužskom. A tak som zmenil meno z Aubrey na Olivera. Dúfam, že to nevadí. Každopádne ďakujem vám za vypočutie a ďakujem Gamerovi za anglickú verziu. A my sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.